Stalo sa vám už niekedy, že ste si omylom zamkli kľúče v aute a nevedeli ste sa dostať dovnútra? Dnes vám ukážem jednoduchý trik a predstavte si, jediné čo k tomu budete potrebovať je obyčajná lepiaca páska. Ak ste si aj vy omylom zamkli kľúče vo vnútri auta a nemôžete sa dostať dovnútra, neponáhľajte sa k žiadnym unáhleným rozhodnutiam. Nech vám v žiadnom prípade ani len nenapadne rozbíjať okno, to je to posledné, čo by ste mali urobiť. Áno, síce sa dostanete dovnútra, ale za akú cenu? Za cenu rozbitého okna, ktoré budete musieť za nemalé peniaze dať opraviť. Napríklad mne sa asi pred 2 rokmi stalo, že som otvoril dvere auta, kľúče som položil na sedadlo a niečo som z auta vyberal. Rukou, v ktorej som mal kľúče od auta, som sa opieral o sedadlo a omylom som stlačil gombík na zamknutie auta, ale nedošlo mi, že sa auto zamklo. Následne som si vybral danú vec auta, kľúče som nechal na sedadle, pretože som stal pri aute s kamarátom a zatvoril som dvere. Kľúče ostali v aute, auto bolo zamknuté a ja som žiaľ doma nemal náhradný kľúčik. Bohužiaľ som vtedy ešte netušil o tomto jednoduchom triku a tak som musel zavolať profesionálnu službu, ktorá mi auto odomkla a kľúče vrátila. Vtip bol v tom, že ma to vyšlo na 60 eur a chlapík mi auto odomkol asi behom 2 minút. Preto vám dnes chcem ukázať tento jednoduchý trik, aby ak sa vám náhodou stalo, že si zamknete kľúče v aute, nemuseli volať pomoc, či nebodaj rozbíjať okno. Ako prvé si vezmite rolku lepiacej pásky, najlepšie tej širokej. Následne z nej odrežte väčší kus a prilepte ju kolmo na okno auta z vonkajšej strany. Ak máte prilepený prvý kus lepiacej pásky, zopakujte to isté asi 5 alebo 6 krát. To znamená, že budete mať vedľa seba kolmo prilepených aspoň 5 alebo 6 kusov lepiacich pások. Po dokončení odlepte spodnej časti všetkých kusov lepiacich pások na okne a zmotajte ich dokopy do jedného akoby chvosta, za ktorý ho môžete držať, ale zatiaľ ho nechajte len tak vysieť. Ak toto zatiaľ máte, môžeme sa presunúť na ďalšiu dôležitú časť. Teraz odrežte ďalších 5 alebo 6 kusov lepiacich pások a prilepte ich vodorovne cez tie, ktoré ste už nalepili, aby pevne držali. Ak ste dodržali postup a máte to hotové, chyťte a držte chvost, ktorý ste si predtým zmotali dokopy, teda tú spodnú časť a silno zatiahnite smerom dole. S trochou úsilia sa vám okno podarí kúsok stiahnuť dole a vy budete môcť strčiť ruky do medzery medzi okno a rám, aby ste ho stiahli ešte nižšie, až kým sa nedostanete dovnútra a vezmete si svoje kľúče. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak vám dnešné video pomohlo, dajte prosím like na toto video.